Rada opýtala, ako sa vám dneska vystupovalo na tomto projekte Integrácia? Je to veľmi veselý projekt, strašne veľa dobrej pozitívnej energie, super atmosféra a to je pre umelca taký najlepšie niečo, čo môže byť pre vytváranie jeho umenia, či vôbec sa postaviť na javisko. Je to tu veľmi také hravé, veľmi hlučné, ale veľmi zaujímavé, pretože tam cítiť naozaj strašne to, že ľudia sa chcú zabávať a že ich to nesmierne baví. A ja mám to šťastie v živote, že sa stretávam s takýmito publikami stále, hej, či sú to aj rôzne vekové kategórie, ale toto boli naozaj deti, ktoré si vážili, že umelci prišli kvôli nim, že zaspievali aj medzinárodný honorár. Že je to taká pekná pomoc a mňa to vždy veľmi teší, keď môžem kúsok svojho umenia venovať na voľu dobrú a šľachetnú vec. Takže naozaj toto bolo veľkolepé. Naozaj musím povedať, že organizátori to mysleli veľmi dobré, aj keď viem, čo všetko za tým toľko práce. Toľko zháňania vecí, to nemusím tu rozoberať, že som v tom životom, takže viem, čo na tým všetko stojí. Ale ešte nie sme na konci, ale môj názor, že to dopadlo veľmi dobre a tie deti si to uchovajú v hlave, nie iba dnes, ale určite aj taký následujúci mesiac, koho budú žiť, koho postretí, od koho majú pocit, koho videli, koho mohli chytiť na ruku. Takže je to také veľmi pekné, veľmi šľachetné a veľmi milé podujatie. Určite majú z toho deti veľký zážitok. Keď vás ešte môžem poprosiť pozdraviť ich, niečo im odkázať. Milé deti, buďte vždy také optimistické, šťastné, vľúdne, zábavné, ale pozor, treba sa učiť. To je to najdôležitejšie, lebo keď sa budete učiť, budete aj mať možnosť byť veľkými generálnymi riaditeľmi, budete možnosť viesť aj automobilovú firmu. A ktože by to nechcel, ktorá žena by nechcela mať kozmetickú firmu, lepšie čo je za tým? Učiť sa!